Ľudia sa zhodujú, že George Dimeši trafil klinec po hlavičeke. Na Facebooku napísal toto. Slovensko neohrozuje ruská armáda, ale šialené plány európskych lídrov. Spomínate si na červené čiary, ktoré si sami kreslili po začatí konfliktu na Ukrajine? Najprv to boli tanky, ktoré nechcel Západ dodávať, aby neeskaloval napätie. Potom to boli rakety, neskôr bojové lietadlá. Posledným tabu ostávalo vyslanie bojových jednotiek aliancie či koalície ochotných ísť zomierať pre Ukrajinu. Slová pre Ukrajinu treba zopakovať, pretože faktom ostáva, že Rusko Európu ani Európsku úniu ani NATO priamo neohrozuje. Neobávam sa povedať, že ani nemôže, pretože vojensky na celé NATO nemá. A tu sa argumentácia progresívcov a ostatných, ktorí sa ešte stále hrajú na vojakov, dostáva do príkreho rozporu s realitou. Nie, Ukrajina nebojuje za nás. Nie je to naša vojna, nie sme vo vojne a ani po prípadnej prehre Ukrajiny nebude nasledovať Slovensko, ako sa nás snažia presviečať vojnoví štváči. A prečo to hovoria? Pretože sa tým snažia legitimizovať svoje obrovské chyby, ktoré spáchali od začiatku vojny. Sankcie nefungujú, vojenská pomoc je neúčinná, Ukrajinská protiofenzíva katastrofálne zlyhala a Rusko sa napriek všetkým propagandistickým rečiam bezpečne krok za krokom posúva a smeruje k víťazstvu vo vojne. V tejto situácii, keď aj sám pápež hovorí o odvahe vstýčiť bielu vlajku na to, seriózne uvažuje o zriadení fondu v sume 100 miliárd dolárov po dobu 5 rokov na priamu vojenskú podporu Ukrajiny. Počujete dobre, Teraz to už nemá byť vojenská pomoc jednotlivých krajín NATO na bilaterálnej úrovni, ale priamy vstup NATO ako celku do vojny s hrozivým odôvodnením aj týmto spôsobom priblížime Ukrajinu k NATO. Rozumiete tomu? Keď si k tomu pripočítame šialené plány Makrona s vyslaním vojakov, niektorí tam už dokonca sú, tak s kľudným svedomím môžem vyhlásiť, že títo vojnychtiví blázni nás silou mocou vťahujú do vojny s Ruskom a koledujú si o tretiu svetovú. S výraznou podporou USA tisícky kilometrov od ich hraníc, kde bojovým polom by zas bola Európa. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.